Veľmi sa teším, že môžem opäť u nás v Pesničkách z kasína privítať moju veľmi dobrú priateľku Iren. Ahoj. Po dlouhé době zdravím diváky, zdravím tě. Jsem moc ráda za pozvání, že volala Petra, povídá, můžeš prísť do kasína? Říkám, můžem a ráda. Ako pekne si to povedala, môžem, no trošku tam ešte treba mô. Takže ja vím tam taková střížka, víš, nad tím o. Ja to učím deti. Oni se učí slovensky, představ si v 5. třídě, ano. A jenom trošičku, ale taková ta střížka, takový to l, víš, to my nemáme. Ano, no jasné, no. Tak, ale tak musíme byť trošku niečím odlišní, aj napriek tomu, že sme bratia a sestry. Iren, ako prežívaš toto obdobie teraz? Povedz. Konečne už je teploučko, jaro, leto, ja miluju. Ja totiž neližuju, takže tá zima vôbec pro mňa nemusí byť. Ale ty Vánoce se sniehem, to je nieco nádherného. Ale inak zimu ne. Ne, vôbec ne. Aj teraz už na leto chystáš sa niekde na dovolenku? Ježiš, mankote. Dovolenka ta bude možná až niekde tak za 2 roky, 3 roky. A vždyť ja stavím ten dům. No a kam jdou peníze? Do domu. Hrozný. Tak to je jasné a pochopiteľné. Ale neboj sa, príde čas, keď dom bude hotový a pôjde sa. Iren, ja viem, že si nedávno prezentovala teda v televízii Šláger svoje nové CD. Neviem, či si dobre pamätám, Idu za svojí cestou. Idu si svojí cestou. Vidíš, to mám zase ja problém povedať. Idu si svojí cestou. No, ale priznám sa, že ja som to nepozerala a možno aj niektorí televízni priatelia, tak nebude na škodu veci, keď ešte trošku niečo o ňom povieš. No, takže název tohoto CDčka mi vlastne složil, napsal první písničku, když jsem se rozešla s Jirkou, skončilo duo Iren a už jenom Iren. A on mi fakt asi do týdne, pan Peterka, napsal písničku Jdu si svojí cestou. On je úplně neuvěřitelný. Takže já jsem říkala, dobře, já to vlastně dám jako název mýho CDčka CD DVD. Takže jsou tam písničky jak od pana Peterky, jsou tam písničky samozřejmě od Sandry Vališové, jsou tam písničky i některé převzaté, no a mám tam písničky dokonce vlastně i s naším národním umělcem Pepičkem Sochorem a je to úplně úžasné se svojí vnučkou, tak je to úplná paráda. Tak to je skvelé, úžasné. A budú niektoré znieť aj dnes tu v našom... Áno, budú, pretože vlastne Vladko Hruška mi skládal písničky, takže ja som zařadila písničku Ruku mi dej, ktorú napsal Vladko Hruška tady ze Slovenska z Prievize. No a spomenula si vnučku. A ja teraz nejak mi to až tak nedochádza, možno som už vedela, ale si všetko nemôžem pamätať. A koľko má rokov, alebo? Natálka, moje vnučka, má 6 rokov. Takže ona spíva, tančí, úplne jí baví muzika. Myslím si, že ty geny budú tam po mne. No. No, ja som sa iba chcela opýtať, ako sa darí Adamkovi. Adamkovi, ak sa nemýlim, tak nemá on dnes náhodou 6 mesiacov? Dnes je 10. Áno, 9. 10. Ježišma, ty máš pravdu, ja už som úplne, že maminka je 9. Tak sme říkali, musí to byť 9, aby to bylo, má 10. No. Ty seš a robí už pokroky? Ježkové oči, tak ja sa s ním tak často nevidím, ale když tam prídu, tak jednou za 14 dnů, tak prostě je úplne veľká změna, to znamená takový šibalský, že on sa tady podívá a už si vynucuje, ty děti prostě řvou, že všechno mají, ale chtějí se chovat, takže co děláme, chováme. Jasné. Je to úžasný, říkám, ale dvě vnoučata stačí, jo, stačí. Tak ja mám 4 a ja tiež už som povedala, že stačí, ale milujem ich všetky rovnako, vieš, ako to je. No a ešte by som sa rada spýtala na Zlatý šláger. Ideš tento rok? Ja bohužiaľ tento rok som to vzdala, pretože mi písničky vlastne psala Sandra Vališová hodne a letos řekla, že psát nebude, ale nemá fakt čas. Ona maminku má nemocnou, má dům, práci, píše ještě do Šlágrevy, tak se říká, že tento rok si prostě odpočíneme spolu a příští rok to bude úplná pecka. Tak, ale počkej, ještě jedna věc. Peter Kliment myslí byl právě, že mi do příštího Zlatého šlágru napíše s Pavolkom Kubicom písničku. Tak jsem zvědavá, jestli to teda splní, jo?
Tak si to budeme pamätať, budeme si to pamätať. A ja by som chcela využiť túto príležitosť, keď už si asi trikrát spomenula Sandru Vališovú. Ja by som ju chcela veľmi krásne pozdraviť a jej mamičku, pretože ja som s ňou včera, predvčerom robila po telefóne rozhovor. Takže teším sa, že teda niekto si o mňa, si ma všimol a že teda asi teda niečo o mne tam na tých stránkach Schlager Revue bude. Tak pozdravujem Sandru a veľmi by som túžila s ňou sa stretnúť niekedy naživo. Ja ti povím, Alenko, že ja som sa s ní ešte osobne setkala. My pořád telefonujeme. To je co? Za tie vlastne 4 roky. Ale vieš čo, sú aj také priateľstva. Sú aj také priateľstva, že niekedy stačí telefón a cítiš tam tú iskru, tú súhru a niekedy je to viac ako... No, takže ešte raz pozdravujem a určite tvoje skladby všetky budú perfektné, keď sú spod jej pera. Áno, určite budú a sú, však uvidíš. Áno, uslyšíš, uslyšíš. Aj uvidím, aj vypočujem. Takže ja veľmi pekne ďakujem, že sme aspoň trošku načreli aj do tvojho súkromia, aj teda do toho hudobného života. No a poďme teraz zase len spievať. Súhlasíš? Určite, ja moc ďakuji za pozvání a som tady fakt ráda a šťastná. Že kasíno a vôbec Slovensko ja mám moc ráda, miluju. Počuli ste, milí priatelia, to bolo krásne vyznanie. No a teraz si ešte užite tie krásne piesne, ktoré vám práve naša Irene zaspieva. A teď teda si budeme tú ruku konečne dávať. Dáte mi ji. Nemyslím na manželskou, ale takovou tú přátelskou.